Zdravíčko ľudkovia, vydajte u nového videa. Ideme si pozrieť, prečo máme predsudky. Možno si sa niekedy pri pohľade do zrkadla zamyslel. Takže ja som tento človek. Zaujímavé. Ale kto si vlastne ty? Si ty tvoje fyzické telo, tvoje myšlienky a pocity, to čo robíš, tvoje spomienky, tvoje názory, hodnoty a presvedčenia, alebo tvoj charakter? Kto si spomienky, tvoje názory, hodnoty a presvedčenia? Tvoje myšlienky a pocity a to čo robíš, robí teba ako osobu. To čo myslíš, potom to robíš a potom to si. Takže v podstate tvoj charakter asi. Charakter? Kto som? Je komplikovaná otázka, ktorou sa filozofia zaoberá už od dávnych čias. Ak by si na ňu mal odpovedať len jedným slovom, ako by si sa predstavil? Ja by som mohol povedať napríklad YouTuber. Lenže nie som len YouTuber. Som taktiež syn, študent, priateľ, športovec a tak ďalej. A tak to máme všetci. Keď sú majstrovstvá, sa cítime ako hrdí Slováci alebo Česi, keď prídeš zo školy, tak si syn alebo dcéra a mimo domu si zase kolega, tanečník či cestovateľ. Ide o to, že naša identita je rozmanitá a mení sa s tým, čo práve prežívame a čomu prikladáme dôležitosť. Vyjadruje, kým sme, ako sa vnímame, ako nás definujú vzťahy k ostatným, ale aj to, ako nás vnímajú iní ľudia. Identitu si môžeš predstaviť ako takú cibulu, ktorá má viacero vrstiev a čím hlbšie ideš, tým viac sa môžeš dozvedieť. Aj to, čo by si na prvý pohľad netypol. Napríklad väčšina z vás ma pozná iba ako človeka, ktorý robí naučné videá na YouTube, no súčasťou mňa je napríklad aj môj vzťah ku cvičeniu či lyžovaniu, čo cez moje videá nevidíte. Pointa je taká, že je pre nás ťažké vystihnúť jedným slovom, kým sme, no napriek tomu máme tendenciu pri ľuďoch, ktorí nepoznáme, najmä cudzincoch, vnímať len povrch identity. Odkiaľ sú, farbu ich pleti, akým jazykom rozprávajú a aké je ich náboženstvo. No to, čo prezrádza náš zovňajšok, je len malý kúsok z nás a to, čo je vo vnútri, môže byť omnoho dôležitejšie. Práve pod hladinou viditeľných znakov identity vidno, kým naozaj sme, čomu veríme, čo si myslíme o svete, aké sú naše hodnoty, predstavy o správnosti, kráse a dobre. Tu možno nájdeš nečakané spojenia, ako napríklad, že aj moslim môže byť cool susedom a kolega z krajiny, ktorú považuješ za chudobnú, ti ukáže, čo je to pohostinnosť. Otázkou je ale, odkiaľ sa v nás vlastne berie toto automatické vytváranie stereotypov a domýšľanie si veci podľa toho, čo vidno na prvý pohľad. Celé je to o tom, akým spôsobom sme sa vyvinuli a ako funguje náš mozog. Mozog od prírody nemá rád zmeny a miluje stereotypy, pretože to stojí najmenej energie a je to najbezpečnejšie pre prežitie. Radi veríme tomu, čo už poznáme a čo zapadá do našej predstavy o svete. Keď však príde niečo, čo do tej predstavy nezapadá, tak sme skeptickí a váhame. Štúdie zistili, že mozog aktívnejšie reaguje na negatívne stereotypy a tak máme tendenciu neveriť správam, ktoré sa vymykajú našim predstavám o tom, kto je dobrý alebo zlý. Taktiež sa zistilo, že vytváranie stereotypov súvisí s pocitom strachu a úzkosti. Nevedomé stereotypy máme všetci, pretože podstatné informácie, ako vnímame ľudia sami seba, lebo áno, tým sa dozvieš najviac o sebe. Že tak proste funguje náš mozog a je to prirodzené, pretože hľadáme vzorce, podobnosti a súvislosti, ktoré nám pomáhajú orientovať sa v našom zložitom svete. Napríklad, ak v obchode vedľa nás nakupuje človek tmavšej pleti, máme tendenciu ho považovať za cudzinca či turistu, ktorý nám nebude rozumieť. Najčastejšie totiž stretávame vo svojom okolí ľudí, ktorí vyzerajú a rozprávajú ako my. No prečo by človek s odlišným výzorom nemohol byť Slovák? Mnohé stereotypy sú výsledkom našej výchovy a prostredia, v ktorom sme vyrastali, tým pádom sú v nás hlboko zakorenené a ťažko sa menia. Ak niečo nepoznáme, pociťujeme neopodstatnený strach a nedôveru. Paradoxne teda máme najväčšie predsudky voči ľuďom, ktorých poznáme najmenej, pretože sú nám pocitovo alebo geograficky vzdialení. A preto by som chcel cestovať, aby som práve tieto predsudky s skúsenosťou vytratíš všetky tie predsudky, lebo šťastie pochopíš, ako žijú a uvidíš ich v inom prostredí ako v svojom prostredí. Nie ako turistov, ty budeš ako turista. To je zaujímavé na tom cestovaní. Zisťuješ. Pri cestovaní sa podľa mňa strašne veľa dozvieš, hlavne v takom ďalekom cestovaní. Náš mozog je schopný nejakú vlastnosť, o ktorej sme počuli alebo sme ju zažili, zovšeobecniť na celé etnikum alebo národ. Chce určovať, kto kam patrí a kto aký je, aj keď sa to nedá. Stereotypy formujú nielen naše predstavy a postoje, ale vplývajú aj na naše správanie a rozhodovanie. Majú dopad na príležitosti, ktoré máme my sami. Aj vy si škatulkujete takto ľudí do nejakých škatuliek, respektíve akože takto nejako charakterizujete si, že ja to mám osobne tak, že mám ľudí, ktorých som spoznal ako prvých a potom podľa nich osudzujem, že ten je ako tento môj kamarát a to je jedna kategória ľudí, ktorých mám a takto sa rozdeľujem do kategórií ľudí podľa toho, ako som prvého človeka spoznal, ktorého som prvého spoznal s takým charakterom. Ako to máte vy s takýmto škatulkovaním ľudí? Ako si škatulkujete ľudí?
lebo očividne to asi robíme všetci. Tak. My, aj tie, ktoré dávame druhým. Čo sa ukazuje napríklad pri profesiách, ktoré zvykneme rozdielovať na ženské alebo mužské. Určite si niekedy zažil, že niekto hodnotil teba alebo tvoj výkon na základe tvojho pohlavia, národnosti, vzdelania či presvedčenia. Jednoducho ťa onálepkoval a nemal si šancu s tým nič robiť. Cudzinci žijúci medzi nami na Slovensku musia prekonávať mnohé takéto nálepky. Ich farba pleti, vierovyznanie, pôvod, kultúrne tradície či zvyky sú dôvodom pre neopodstatnené odmietnutie alebo diskrimináciu a niekedy sú dokonca príčinou vylúčenia, nenávistných prejavov a útokov. No aj cudzinci sú omnoho viac, než čo o nich väčšinou vieme. Možno majú iné tradície, jazyk, zvyky a ingrediencie v kuchyni, no tiež sú priateľmi, rodičmi, kolegami alebo športovými fanúšikmi. Stačí im dopriať viac než prvý pohľad a byť otvorený. Patríš do špeciálnej generácie, ktorá má prístup ku informáciám, možnosť cestovať, vidieť rozdielnosť a nebáť sa jej. Silu odstrániť predsudky máš vo svojich rukách. Si generácia ty. Ak sa v tejto téme chceš angažovať a dozvedieť sa, stačí im dopriať viac než prvý pohľad a byť otvorený. Patríš do špeciálnej generácie, ktorá má prístup ku informáciám, možnosť cestovať, vidieť rozdielnosť. Talianská kuchyňa, cestoviny a všetky tieto také veci. Alebo máte radi Čínu, anglické raňajky, alebo čo je vaše. Skúste napísať nejaký komentárik. Poteším sa každému komentáru. Silu odstrániť predsudky máš vo svojich rukách. Si generácia ty. Ak sa v tejto téme chceš angažovať a dozvedieť sa viac, stačí navštíviť link v popise. Dobrú noc. Krásne vzdelávacie video. Dobre, to je všetko dnešnému. Pekné videjko. Predsudky máme, pretože sme tak nastavení, aby sme sa vyhnuli nebezpečenstvu a nemuseli veľmi akože rozmýšľať zbytočne navyše. A tak krásne zodpovedaná otázka. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne. Ahoj.